ale už pomeň veci. Dobre, ideme teda, rozbaliť zásielku, ktorá mi dneska došla kuriérom, takže pomeň na to. Cena tohto stabilizátora bola 129 eur. Z tých 129 eur bola aj cena za dopravu. Tam ochranné púzdro, je tam držiak a tak ďalej a tak ďalej. Teraz to presne nepamätám. Takže mali sa mi to. Takže čo obsahuje toto balenie? Takže je tu nejaký list. Pozdravujem vás zo Smartwear.sk pomocou obličania a štúrky. Chcem obličania poďakovať. Vlastne je tu nejaké to poďakovanie od obchodu. Že vlastne ďakujú za ten nákup. Sú radi, že teda som zakúpil som si ich tovar cez ich internetový obchod. Terminál kombo znamená, že tam sú, je tam vlastne držiak plus nejaké púzdro by tam malo byť, ak je tu vlastne na fotke. Takže ideme teda to rozbaliť. 6 months later. Točím pre vás, ďalšie videá budú natáčané s týmto zariadením. Takže čo sa nachádza, pravdepodobne, alebo nie pravdepodobne, ale určite sa to vnútri nachádza. A ďalej tu máme, čo tu máme? Som to mal doma. Dobre, ďakujem všetkým za zhľadnutia a vidíme sa pri ďalších videách.